Takmer 20 druhov gulášu, bohatá tombola, skvelý kultúrny program. Ak vás táto kombinácia zaujala, nasledujúca pozvánka je určená práve pre vás. Tento ročník čoraz obľúbenejšieho Guláš Festu bude sprevádzaný osmičkami, ale viac už Branislav Kolembus. Ako nový predseda stolnotenisového klubu Malé Chlievany vás srdečne pozývam dňa 8. júna 2019 na 8. ročník Guláš Festu, ktorý sa bude konať v areáli kultúrneho domu v Malých Chlievanoch. Detský kútik, jazda na koči či doplnkové večerné súťaže, to je len časť toho, čo pre návštevníkov pripravuje už spomínaný stolnotenisový klub v spolupráci s výborom mestskej časti Malé Chlievany. Jednoznačne sme pre vás pripravili bohatý kultúrny program, súťaže a bude aj prechádzka na koči, tak jak to bolo minulý rok. V prvom rade od 11.30 vystúpi skupina, ľudová skupina Huncuti, ktorá bude vás baviť 3 hodiny. Potom príde country skupina Weekend, ktorá bude taktiež pôsobiť 3 hodiny u nás. No a potom príde skupina Hrdza, je to folková skupina z Prešova, ktorá vás bude baviť viac ako 1 hodinu, čiže bude to hlavný host večera. Po nej nastupí DJ Steven, ktorý vás bude sprevádzať nocou a do skorého rána. Obľúbenou súčasťou býva aj bohatá tombola, ktorá nebude chýbať ani teraz. Jednoznačne to bude zase prvá cena skúter, druhá cena bude televízor, bicykel, budeme pokračovať ďalej a ďalej. Myslím, že okolo nejakých 25 cien bude hodnotných. Takže príďte si zakúpiť tombolu a možno, že niektorí z vás odíde aj na tomto krásnom Tátošovi. Tento rok majú organizátori Guláš Festu pripravený pre návštevníkov ešte jeden celkom zaujímavý bonus. Ešte raz vás všetky srdečne pozývam a dúfam, že necháte svoje vozidla doma, pretože sa pripravuje akcia taxislužby, ktorá by mala vás doviesť na miesto, aby ste si mohli dať pokojne gulášik a pokojne si dať nejaké pivko. Prídite sa zabaviť a ochutnať ten najlepší guláš. Vidíme sa opäť 8. júna v Malých Chlievanoch.